V tejto chvíli sa dostávame k najdôležitejšej časti dnešného večera, a to vyhlásenie výsledkov v kategórii semestrálne práce, dizajn nábytku, teda prvá súťažná kategória. Cenu profesora Jindřicha Halabalu v tejto kategórii získala Barbora Přibylová z Vysokej školy umelecko-priemyselnej v Prahe za stoličku Pli, za čistý, jednoduchý, logický, funkčný dizajn, ktorý je aj priemyselne využiteľný. Barbora Přibylová nie je tu dnes večer medzi nami, nakoľko nás delí niekoľko stoviek kilometrov, ale ocenenie, ktoré venovali do súťaže Zväz spracovateľov dreva Slovenskej republiky, Úrad priemyselného vlastníctva Slovenskej republiky, Technická univerzita vo Zvolene a mesto Zvolen budú súťažiacim zaslané, takže samozrejme prevezme si ich. Uznanie v prvej súťažnej kategórii získava študent Technickej univerzity vo Zvolene Ondrej Bukovec za projekt Koriska Bibi za neobvyklý spôsob koncepčného myslenia pri tvorbe nového typu produktu. Predsedu hodnotiacej poroty Ištvana Juhása, aby odozdal ocenenie. Takisto pána doktora Zemanníka za Zväz spracovateľov dreva a pána predsedu Úradu priemyselného vlastníctva Slovenskej republiky Luboša Kota, aby odozdal ocenenie za Úrad priemyselného vlastníctva. Congratulations. This was really exciting. It was a bit very strong discussion about the kategória záverečné práce dizajn nábytku. Cenu profesora Jindřicha Halabalu získala Soňa Utiepková zo Slovenskej technickej univerzity v Bratislave za oddychové kreslo SITO, za vizuálne zaujímavý koncept s originálne vytvoreným výpletom s množstvom farebných variácií. Takže prejdeme na uznanie v druhej súťažnej kategórii. To získal študent Technickej univerzity Radus Pilian, Technickej univerzity vo Zvolene, Radus Pilian za multifunkčný solitér s tajomstvom. Thank you.
kategórii interiérový dizajn semestrálne práce získala cenu Ivana Moravčíková za štartovacie byty. Je to študentka Slovenskej technickej univerzity v Bratislave. Projekt bol ocenený za funkčne vhodne vyriešený interiér malometrážneho bytu. Uznanie v súťažnej kategórii interiérový dizajn semestrálne práce získava študent Technickej univerzity vo Zvolenie Dominik Bal. Projekt, ktorý bol ocenený, nesie názov inšpirácia tradičným bývanie, inšpirované tradíciou, prepáčte. A ocenený bol za akceptovanie tradičných materiálov a inšpiráciu minulosťou, návrat ku koreňom. Dominik Balog je na stáži v Bratislave, takže cenu prevezme neskôr. Dostávame sa k hlavnej cene v štvrtej súťažnej kategórii interiérový dizajn záverečné práce. Cenu profesora Jindřicha Halabalu získala Gabriela Jarkovská z Technickej univerzity zo Zvolena za rekonštrukciu osobného zvolenie. Porota ocenila prirodzenú, čistú, nízkonákladovú revitalizáciu interiéru. Uznanie v štvrtej súťažnej kategórii získal študent Vojtech Moškov, študent Slovenskej technickej univerzity v Bratislave za Team Building Center Ruby Shure. Jeho koncept zaujal porotu eleganciou a zrozumiteľnosťou priestoru a riešenia. Súťažnej kategórii, ktorá niesla názov pre tento ročník súťaže Nenávidok, získala hlavnú cenu Viktória Banžáková z Technickej univerzity zo Zvolena a jej projekt reformátovanie priestoru nábrežia pre široký rozsah relaxačných aktivít a tiež civilnosť riešenia. Jeden projekt pod názvom Kaple, a to Adéle Myslivcovej a Liborovi Danichovi z Mendelovej univerzity z Brna. Ja by som poprosila pani docentku Tesažovú, aby prevzala pre týchto študentov ecinové.
Porota do projektu Kaple ocenila zaujímavý autorský prístup k téme a návrh vytvorenia intimného spirituálneho priestoru pre rozhýbanie v prírode.